Hey yo, what's up? My sme novodobí Jonas Brothers. Moje meno je Jonah, jeho meno je Nick a jeho meno je Teddy. A máme spolu jeden track, ktorý sa volá Italiano. Cigán. Áno. Otázka bola, že čo, jak sme sa dali dokopy, ne? No tak sme sa dali dokopy, že proste, víš. No, že si potreboval požičať love. No, ja som potreboval požičať love a pýtal som sa jeho, tak sme sa na to poskladali, ale nie, že beháme už dlho spolu na týchto ulicách, ja a môj brat tu na Samirko. A ja som sa iba priplichtil, jak taký skurvysyn. Hej, jo, jak nejaký ne, tak Srandujem. všetci chováme jeden voči druhému hlboký rešpekt a či šport, alebo či hudba nás spojila proste a potom sa narodil tento nápad, čo bol veľmi taký, by som povedal aj spontánny, ne? Spontánny, došli sme do štúdia, traja, pim, bam, pum, vybavené, hit. Koľko nám trvalo dať dokopy tento track? Akože nahrať? Dať dokopy od začiatku nápadu. Asi 3 hodiny, 4. Hej, no tým, že proste ja som meškal ako vždycky, tak ja som prišiel potom do štúdia. Vy ste to nahrali vtedy, keď ja som prišiel? Jo, my sme to nahrávali, akurát ty si došiel. A tuším, že Samir už mal nahrať, ne počkaj, naraz sme to nahrávali. Ja som išiel prvý. Nie, že hral. Počkaj, ty si išiel prvý? Prvý. Tak ty si išiel prvý, on druhý, ja tretí. My sme robili EPčko so Samirom. A napadlo nás proste, že čo to spojiť s Italianom. Keďže on je Arab, ja som Cigán a tu je Talian, tak sme dali tomu názov Italiano, Cigán, Arab. Že braci, zjedli náš kár. Yo, what's up, moje meno je Rafael. A Italiano Cigán Arab, teda moja slova v Italiano Cigán Arab začína, že na mojom ma chcete dobre počuť, že odkiaľ som. To preto, lebo keď som začínal ja repovať, tak veľa komentárov som videl takých, že není mi rozumieť. A možno to bolo aj tak, že moja artikulácia všeobecne ma nejak pojebala do huby, ale a ešte to, že som není Slovák, takže tento jazyk som sa musel naučiť po ceste, hej. Ale si myslím, že teraz dostatočne mi to ide, ale stále je počuť to, že odkiaľ som. Aj keď není počuť to, že konkrétne odkiaľ som, ale určite počuť, že nie som odtiaľ. Celý život smeroval tomu, aby som bol mladý Don. No to, že od malička som vedel to, že chcem byť šéfom a nezamestnancom. Preto som šéfom a nezamestnancom. Čo bol pre teba taký ten najdôležitejší bod, kedy si sa pretransformoval zo zamestnanca na šéfa? Ja som sa narodil šéfom. A z toho bodu si musel asi byť taký, že... Ja aj keď som pracoval, som veľa pracoval normálnu prácu, hej. Som bol skladník, som roznášal pice, som robil na stavbe od 15, proste moja rodina je založená na robote a na rešpekte a na láske, ale mňa to proste dobili a na viere. Na rozdiel napríklad od môjho brata, on je muslim, ja som kresťan, ale tak obidva rešpektujeme vieru jeden druhého a rešpektujeme sa hlavne navzájom aj na tých uliciach. Kto je zvenka, tak ten vie, že proste buď sa narodíš kurvou, alebo sa narodíš pasákom. To nie je to, že sa staneš. Niekto hovorí, že buď si kladivo, alebo klinec, to je pičovina. Buď sa narodíš kladivom, alebo sa narodíš klincom. Ovcov alebo vlkom. Teraz kričia naše meno pod oknami, bro. To znamená to, že akože my sme mali nejaké slavné renomé a tuto môj parťan milovaný na uliciach, ale teraz už fakt, že kričia, keď chodíme, že po uliciach, tak kričia nám z balkónov, z blokov, že hej, Samir, hej, Rafo, takže... Hej, to je pre vás pocit, že konečne to k tomu došlo, že vždy ste vedeli, že som smerujete, teraz k tomu už reálne došlo, že... Nie, tomu nedošlo, to bolo tak. Dobre, keď to tak bolo, že ako sa ty cítiš, keď taká... Prirodzene je to tak, jak má byť. Či si odmietol niekedy fotku s nejakým fanúšikom? Fú, tak to sa musím priznať, že stalo sa určite, že, ale takto preto, lebo ja už musel som sa s tým nejak, s tou myšlienkou skamarátiť troška, že fakt veľa ľudí, nechcem povedať, že otravuje, ale chcem sa ísť napríklad najesť, tak sa stane napríklad, že za 100 metrov minimálne 5 ma zastavia, hej, takže to už môže byť, keď som hlavne s mojou priateľkou alebo s mojou maminou, rodinou, alebo môžeš mať, že zlý deň, tak nechce sa fotiť, hej. A to si myslím, že to je ďalšia vec, ktorú by trebalo rešpektovať viac, lebo ľudia to nerobia. Mne sa stalo to, že reálne som jedol, som mal takto vidličku, čau, došiel, či nechcem, že môžem sa odfotiť, kámo, tak jem.
Takže áno, stalo sa to. Určite sa to povedať, dá sa to povedať krásne a dá sa to povedať aj škaredo. Ale tak ľudia sú, akí sú, no to ti nemusím asi hovoriť. No. Full-time rape, keď som zvykol valiť od oka im to, tak to znamená to, že volá, kedy sme robili niečo iné, ale teraz už robíme iba rap, hej, kto vie to, ten vie, takže veci. Takže už ste len slušní reperi. My sme boli vždycky iba slušní ľudia. Vypodáme ti, aké by sme boli neslušní? Jak to je ďalej, Daniel, ty vieš? Lebo ty nebo? Aha. Toto je moja obľúbená časť z tej celej mojej slovy, lebo tam ja idem, že Samir salam aleikum salam. Tam pozdravujem môjho brata Samira a oni kultúre sa zdraví tak salam aleikum salam. To je... Si mu v podstate ukázal rešpekt. Hej, tak on to hovorí aj v jeho slove, že proste život multikultúra, že proste my sme neboli nikdy, že iba Slováci, hej, takže vieš, my môžeme jesť kebab, môžeme jesť sushi nie, môžeme jesť kebab, môžeme jesť guláš, môžeme jesť, neviem, jahňa, rozumieš? Goja, yes, takže, alebo nejaký porádny bôčik u cigánov, vieš, takže, vieš čo myslím. Takže, nie, no teda sami ne, hej, sami ne, ale tak ja ľúbim bôčik. Si myslím, že aj Daniel. Foťa moja, do auta sa dám a ruky podávam. To, že okrem toho, že nás fotia fanúšíci, tak fotia nás aj iní ľudia. A nechápem prečo, ale fotili nás v viacerých prípadoch. Takže sa ti stalo niekedy, že ste fotili alebo natáčali pri nejakej situácii, kedy si nechcel byť natáčaný? Ja nechcem byť nikdy natáčaný a stáva sa to často. Minulé som platil DMK mojou mamou a typky a takto ma kamerovala do huby. Ako riešiš takéto situácie? Čo, jak to mám riešiť, vieš, to je také, že tak povie, že pani, prosím vás, že chcete fotku, kľudne poďte, ale toto, že ma natáčate do huby, to mi nepríde také celkom také, vieš čo myslím. A to je zase tá istá téma, čo som pred chvíľou spomínal, že proste ľudia si to podľa mňa ani neuvedomujú, že my sme tiež ľudia a hlavne to, že my sme iní, rozumieš, že a ja som často zareagoval zle na to, hej, ale už sa snažím proste nejakým spôsobom taký zdravší vzťah s tým mať, ale ja viem klamať, že často to je ťažké, no to už teraz už to je pre mňa také, že kokotes. Ja idem smeti, kurva, niekto sa chce so mnou fotiť a riešim akurát niečo na telefónke, ale vieš, takže... Ale ja rešpektujem každého môjho fanúšika, veľmi moc som vďačný, lebo inak bez nich by som tu nebol, bez nich by som nežil život, čo žijem. A to, že som hitmaker, tak to je kvôli vďaka im, hej. Tak zase, ale podľa mňa to, že ty rešpektuješ svojich fanúšikov, by malo znamenať, že aj oni budú teba, vieš, že keď ťa vidia v nejakej situácii, že sa to nehodí, tak sa to proste nehodí. No najhoršie to je so ženami. Lebo ženy si myslia, že preto, lebo je nejaká krajšia boba, takže môže dojsť nejakým veľmi neľudským spôsobom vytať tú fotku, hej. A to sú tie prípady, keď ja zareagujem, že ty žumpa vyjebaná, daj mi pokoj. Hej. A je šokovaná. Čak nech je. Ale hej, no. Žereme ústice za každý rok, čo som hľadoval. No tak to som chcel povedať to, že predtým to nebolo tak dobré, jak je teraz, že ústice zapíjam so šampanským. Takže si dám vždycky jednu ústicu na každý rok, čo som hľadoval a bolo ich hodne. A dopriavaš si teraz teda lepšie, luxusnejšie jedlo ako predtým možno? Vychutnávaš si to? Yes. Tak ja som veľmi pracovitý človek a som hustler od mala. Od mala som mal ten mindset, že proste treba šporiť, stekovať, dať bokom, investovať ďalej. Pre mňa rap bol iba ďalší zdroj, ktorým som sa dostal do lepšej pozícii a vďaka Pánu Bohu, teraz je to môj full-time job a je to veľmi finančne prospešné. Ale naučil som sa aj tak, že tie peniaze dojdú, ale nebudú navždy, takže hej, investujem to ďalej, mám viacerých biznisov a som hustler od mala 50, takže. Šlapeme do huby, čo si naše meno berie. Mám diplomu na ulici, preto som ghetto premiér. Tým som chcel povedať to, že keď niekto by chcel aj zobrať naše meno, tak určite to urobí tam, kde to my nebudeme počuť, lebo ak nie, tak to je. A mám diplomu na ulici, preto som ghetto premiér, tak to je to, že my máme reálne, že really about that life, bro. Víš čo myslím, že proste to je to, jak to hovorím a... Aj keď možno často to donieslo do našich životov, do našich rodín nejaké nepríjemné, nekomfortné situácie, hej. Nebudeme tu teraz rozbrať, čo myslím s tým, ale každý vie pochopiť podľa mňa. Ale diplomu
diplomu, ja by som predal vodu, mori a piesok na púšti, preto lebo mám diplomu venku. Som sústredený, telefón už nikomu neberiem, ty piča mi už ani nevolaj, bude to tak lepšie. To, že proste ja som teraz veľmi opretý do toho rapu a to podľa mňa čísla hovoria za seba. A robím to, že furt. Keď nie som v gyme, tak som v štúdiu, keď nie som v štúdiu, tak som v gyme. Fakt som na to sústredený mega, že keď nekoncertujem, tak nahrávam, keď nenahrávam, tak cvičím, keď necvičím, tak boxujem, keď neboxujem, tak sparingujem a to je celé, čo chcem reálne robiť, hej. Stekovať love, proste sústredený, stekovať love, žiť zdravo, aj keď časom sa možno najebal, to je pravda, časom sa najebal, žiť zdravo, robiť love, pomôcť doma, mamine, sestre, rodine a sústredení na tento život, na túto cestu a ďakovať každý deň Pánu Bohu. Hodne ďakovať a málo prosiť. A spomínal si, že teda boxuješ. No, rekreačne, hej. Takže vedel by si predstaviť nejaký zápas, napríklad vo Fight Nighte, alebo tak? Ne. Chcel by si? Ne, teraz momentálne určite nie, lebo hovorím, že ten rap pre mňa je to... Ja mám, možno, že ľudia si myslia, že mám veľa voľného času, ale vôbec to tak není. Aj tým, že mám viacerých biznisov okrem rapu, samozrejme všetky legálne. A telefón mi zvoní hodne, ale zdvíham iba tým ľuďom, ktorými mám niečo, čo proste ťažím, alebo niečo, čo je prospešné pre mňa. Inak nezdvíham moc. Môj brat je fighter, Daniel je boxer, rapper, ja som rapper. Ale 360 stupňov, ak sa pozriem na to, som to. A som za to mega rád. A ďakujem Pánu Bohu. Moja, jak by som to nazval, časť začína tak, že salam bruda, môj fra Itália. Salam aleikum u nás, odkiaľ pochádzam je pozdrav. Tak sa zdravíme, proste ľudia, chlapi medzi sebou. Môj fra Itália, to znamená, že môj brat Rafael from Italia, že pochádza z Talianska. Život multikultúra, môj brat from Rusia. Život multikultúra myslím tým, že proste som cudzinec žijúci na Slovensku, mám veľmi veľa kamarátov, Čečencov, Arméncov, Arabov, Turkov, Talianov, Cigáňov, že proste žijeme takto v mieru, viac proste štátov, proste v miery, to jedno akási viera, národnosť, keď si frajer proste, asi muž a má slovo muža, tak proste si s nami. Môj brat from Rusia, to tak myslím, mám veľmi dobrého kamaráta, s ktorým som vyrastal a pochádza z Ruska. Tu žije na Slovensku aj on, takže som tam spomenul jeho. Fuck policia, nemusím vám to asi vysvetľovať, čo to znamená proste. A mal si niekedy v minulosti problém s políciou? Mal som, lebo som proste temperamentný, ale šport ma ukludnil, takže športujte. Idem all in, oni len na oko. To znamená, že všetko, čo robím, idem all in, idem vždy proste buď alebo a veľa ľudí proste ide len na oko. Len akože to robia a klamú samých seba. Full tempo, no, že proste full tempo. Na streete som kapo, že proste naozaj som na tej ulici niekto, nielen rečami proste, som si proste moje meno vybudoval tvrdou drinou, potom a krvou. Máš pocit, že keď ideš po ulici a spoznajú ťa nejaké ľudia, tak majú voči tebe prirodzený rešpekt? Majú proste, hej, ja si to akože nežiadam ani nič, ja to mám proste v sebe, ja to nesilím, to som proste ja, som sám sebou. Takže tak, nie som typ človeka, ktorý to musí ukazovať proste, takže tak. Čím si ho vybudoval podľa teba od tých ľudí, čo ťa... Čím som si ho vybudoval? Vybudoval som si ho tým, že som, nejde ani o to, že som profesionálny MMA zápasník, to podľa mňa s tým nemá nič spoločné, ale to, aký som človek. Že podám ruku aj poslednému chudákovi, aj bohatému, mám kamarátov, vagabundov, takých, a to je jedno. Proste, že aký som človek. To je rešpekt, aký si človek. Ty nie si ani na pol. Že proste môžeš si myslieť o sebe, že si čávo vonku, ale nie si ani polovičný čávo. La Liga San Siro, to sú proste najvyššie ligy vo futbale. To sú tie ligy najvyššie, kde sa chceme my dostať. To už je jedno, či to je v repe, či vo fajte, či v biznise. Proste najvyššie ligy. Takže máš pocit, že si v najvyššej lige aj v repe, aj v zápasení? Ja ti poviem takto, ja sa nepovažujem za repera, to je moje hobby proste. Ja som fighter, ktorý repuje, tak to poviem. Takže máš pocit, že v zápasení si v
určite. Ešte som není v najvyššej lige, ale schod po schodu sa tam dostávam. Potom tam mám bad boy Balotelli, že som bad boy a Balotelli bol vážny futbalista, ktorý bol veľmi zlý. Výborný futbalista, ale proste cvok. Čiže si zvol. Ale s dobrým srdcom. Ako sa prejavuje to, že si zvol? To, čo robím, jak žijem, ne? To, čo robím, jak žijem. Tak proste, jakže som cvok, tak robím niečo, čo by nerobilo 90% ľudí, si myslím. Proste, vieš, živem ma šport, ktorý robím, ten šport nie je pre hocikoho, nie je to pre normálnych. Normálny človek sa nenechá byť proste. A netúži potom. A rád sa vidíš. Ja väčšinou bijem, ale aj keď dostanem, tak ma to proste teší. Nemám s tým problém. Proste, keď chceš rozdať, musíš aj prijať. Potom tam mám moja krv Sicario. Sicario, asi viete, kto boli Sicariovci, to musím vysvetľovať. Ľavý hák Vlasto Čepo. Vlasto Čepo je môj veľmi dobrý kamarát, to je môj brat. Zápasník tiež, tak som ho tam proste chcel spomenúť, lebo má legendárny ľavý hák, že keď ťa trafí ľavý hák, tak spinkáš. A máš nejaký ťah aj ty? Ja mám veľa ťahov. Ale som taký ikonický, že toto si ty. Čo ja viem? To je podľa situácie, tak vieš čo. Vieš, potom tam mám Free Rico. Rico je náš veľmi dobrý kamarát, náš brat. Čiže rapuje, Free Rico tedy bol zavretý, tak proste Free Rico, sloboda je všetko. Môj brat živí rodinu, tak predáva to piko. Tak to myslím proste, že mám veľmi veľa kamarátov, ktorí v živote to nemajú ľahké, nevybrali si túto cestu, že by chceli. Proste musia predávať drogy, aby mohli živiť rodinu proste. Nie je to správna cesta, ale to je realita krutá proste, to je život. Buzeranti stoja stranou, elita sedí pri stole, to je myslím, že jasné. Proste Bukvičáci sú piči a elita sedí pri stole. Ja to chápem, chceš byť boler, nosí iba byť šofér, to je, že proste, ja to chápem, že chceš byť medzi tou elitou a že chceš sa s nimi ukazovať, ale bohužiaľ iba ich vozíš. A máš pocit, že ty už patríš k elite? Nemám pocit, že patrím k elite. Nepatrím ešte k elite, ešte treba veľa makať, čo sa týka rapu. Ale... Čo patrím? Tak patrím, ale treba veľa makať proste, vieš. Ale myslím si, že máme dobre našlapnuté a robíme hity. Reperi sú malé progresívne kurvy, my sme nižšia kasta, čáve, čo ťa pojebu do huby. To znamená, že reperi sú progresívci. Vôbec proste, tak som to iba prirovnal k tomu, vieš, že sú jak ženy proste, vieš, sú proste priteplení. Máš pocit, že raperi sa hrajú na niečo, čo nie sú? Podľa toho, ktorý, ale myslím si, že viacerí, vieš. My sme nižšia kasta čáve, čo ťa pojebu do hobby, proste to znamená to, že od malička sme proste bojovali, boxovali, MMA, proste iné veci sme zažili, jak chalani, čo začali repovať pred 5 rokmi, vieš, a iba robia pičovinky, no. Dáva jara, máme pudy, rozjebeme vaše kluby, to znamená, že sme hladní, proste po tom úspechu a že keď dojeme do klubu, tak tam zožereme. Tvoja šlapka je bez alove a tebe sa to ľúbi, moji čave robia love, ty sa natáčaš do huby. Mám tu, že ty sa natáčaš jak pudlík, ale zmenil som to do huby. To znamená, že, počkaj, že proste máš pri sebe čajku, ktorá predtým šlapala a ukazuješ sa s ňou. A máš pocit, že sú takí ľudia, ktorí majú pri sebe čajočku? Veľa, vieš. Jasné, vieš, že potom si chlapci ukazujú, že kokot ju som jebal, vieš, a tak a proste čavo si myslí, že má veľa seba nejakú playmate, ty kokot, vieš. Moji čave robia love, ty sa natáčaš do huby, to znamená, že moji čave robia proste peniaze a ty robíš storička, vieš, že proste. Čekuj, brate, flow, nejsom žiadny Alan Murin. No, ale akože ja to nemyslím, že akože nič zlom, vieš, len proste, že nerobím taký typ trackov, vieš, že proste nesedí mi to, ani sa mi to neľúbi proste, vieš, že na silu, že proste dneska je Valentín, vieš, tak zajebem valentínsky track, vieš, pičovina podľa mňa. Pocit, že každý track, čo vydáš, je hit? Ne, takto, ne číslami. Rafael určite. Není to číslami, ale je to podľa mňa, že keď si to porovnám
z tej hudobnej stránky, tak je to akože top. Teraz je ako taký refrén, ale není to refrén, je to len proste také, že na čo som mal chuť. S tým mi pomohol vlastne Čavo, ale čo nevadí. Dovačku silové dávam, že braci, áno, zjedli môj kár, Italiano, Cigán, Arab, že braci sledujú nás. No, to som chcel tým vyjadriť, že proste dovačku silové dávam, že braci zjedli môj kár, že proste... Že náš kár, tak. Je dobre. Je pre teba dôležitejšie mať pri sebe cash, hotovosť? Nemám pri sebe hotovosť, mám na karte peniaze. No. To je jedno, proste som tak nepovím, že Apple Payom platím zajtra, vieš, alebo tak, ale proste... Víš, čo myslím? A proste, no, že braci zjedli môj kár. A Italiano, Cigán, Arab, proste na treku je Talian, ja, Arab. A že braci sledujú nás. Myslíš si, že to je legendárna kombinácia, že si sa takto spojili na treku? Určite. Lebo na Slovensku nemajú to v krvi, víš, proste takú tú dravosť. Proste sú to pičky. A žebráci sledujú nás, že aj keď nás nefollowujú, tak nás aj tak sledujú. Víš, čo myslím? Že proste aj tak vidia, čo robíme, aj tak riešia, čo robíme a tak. To je všetko. Čaute, to bol, jak sa to volá, Dikodik? Jak? Dikodik. Jak? Vaško, poď sem. Takže čaute, toto bolo Decoded, moje meno je RAPHL, vedľa mňa Danior a Samir Smali, Bad Arab, Tunisino a track Italiano, Cigán, Arab nájdete na všetkých streamovacích platformách. Zase! Čau. Na mojom akcente dobre počuť, že odkiaľ som. Celý život smeroval tomu, aby som bol mladý don. Teraz kyča naše meno pod oknami, bro. Full time repaj, keď som zvykol baliť od oka im, bro. Samir, salam aleikum salam. Foťa moja do auta sadám a ruky podávam. Môj brat je mladý Sadam, som ploty preskakoval. Žerem ústrice za každý rok, čo som mladoval.